celý proces prípravy materiálu a oblečenia začína vlastne krátko po sezóne, kedy už prebiehajú rokovania s partnermi a pripravuje sa aj branding celého oblečenia. Pre 65-členný reprezentačný tím sme prichystali 1700 kusov oblečenia. To triedenie je veľmi dôsledné a trvá niekoľko dní. A keď to vlastne všetko do tých krabíc pripravíme, tak úlohou športovca je len prísť, zobrať si krabicu a začať tie veci používať. Ďakujem Slovenskému biatlonu za tento skorý vianočný darček. Je to riadne super.